Blíži sa čas, kedy sa budú musieť deviataci rozhodnúť, na ktorej škole budú pokračovať. Jednou z možností je aj spojená škola na námestí svätého Martina v Holíči, ktorá ponúka viacero odborov a možností vo vzdelávaní. Práve 12. decembra organizovala spojená škola Deň otvorených dverí, kde boli vítaní najmä deviataci s rodičmi. Nové študijné odbory, ktoré budeme tento rok otvárať, jedná sa hlavne o študijný, teda učebný odbor stolár a cukrárka. Ostatné študijné odbory zostávajú tak ako po minulé roky, to znamená technika prevádzky a dopravy, ďalej informačné technológie a hotelová akadémia. Snažíme sa nadviazať na tieto odbory tak, aby sme mohli vytvoriť spoluprácu aj so zahraničím. To znamená, budeme ďalej rozvíjať Erasmus spoluprácu a v budúcnosti by sme radi teda spolupracovali aj s ďalšími školami v zahraničí, ako je napríklad v rámci projektu Interreg. Máme aj nadstavbové štúdium, kde si môžu vlastne doplniť maturitu formou práve tejto nadstavby. Jedná sa hlavne kuchár, čašník a aj samozrejme automechanici. Študenti tu majú možnosť svoje záujmy, či už je to v nejakej oblasti športu rozvíjať. Práve dokončujeme nové multifunkčné ihrisko, ktoré bude už k dispozícii určite na jar. Je to indoorové ihrisko, teda outdoorové ihrisko. Samozrejme, máme k dispozícii ďalšie dve telocvične, jednu väčšiu, jednu menšiu, plus máme posilovňu a samozrejme máme k dispozícii aj ďalšie materiál na ďalšie aktivity, ako sú lyžiarske výcviky, alebo sú to rôzne cyklotúry a podobné veci. Žiakov okrem teoretického štúdia čakajú aj praktické činnosti. V digitálnej dobe plnej technológií si prídu na svoje aj záujemci, ktorí by radi študovali v odbore IT. Toto je vlastne ITčkárska miestnosť a ukazovali sme, čo vlastne robíme, jak ITčkári, aké máme predmety a čím sa zaobíráme. Ukazovali sme video, ktoré minulý rok vytvorili ITčkári v spolupráci s TPDčkarami, ktoré vyhralo prvé miesto vlastne súťaži Maják pre dopravu. Neoddeliteľnou súčasťou školy sú aj dielne pre automechanikov. V tejto dielni prebieha výučba pre automechanikov, autoelektrikárov, áno, plus dopravnú priemyslovku, že môžeme tu kontrolovať brzdy, môžeme tu kontrolovať cez diagnostické zariadenia, áno, poruchy na vozidlách, áno, môžeme tu robiť pneuservis, to znamená vyvažovanie kolies, áno, výmenu pneumatík, výmena brzdovej kvapaliny, čokoľvek, áno, čo na tých vozidlách sa nachádza, áno, vyhľadávať rôzne poruchy, opravovať závady a tak ďalej. V rámci tohto odboru je študentom umožnené absolvovanie rôznych kurzov, ako napríklad aj zváračský kurz. Nachádzame sa vo zváračskej škole, kde žiaci môžu alebo majú možnosť absolvovať zváračský kurz zvárenia v ochrannej atmosfére, táviacou sa elektródou. Je to pre odbor automechanik aj dopravná prevádzka, čiže získavajú oprávnenie zvárať po absolvovaní kurzu. Máme aj vlastne také inovácie, že vlastne vlastníme trenažér, kde v podstate na začiatku kurzu majú možnosť získavať návyky. Pre tých, ktorí si našli záľubu v dreve, sú určené stolárske dielne. Záujemcovia si môžu vybrať z dvojročných študijných odborov. Žiaci na našej škole vyrábajú jednoduché rôzne výrobky. V súčasnosti sa venujeme jednému peknému projektu SK Klíma, ktorý je v spolupráci s Ministerstvom životného prostredia a cez vlastne norské fondy, cez granty máme nejaké peniažky, kde vlastne trošku snažíme sa pomôcť prírode, aby sme deťom dali nejaké v podstate tie hlavné myšlienky, ako chrániť prírodu, ako skvalitňovať to klimatické podnebie, aby ďalej sme prírodu neničili. Takže vyrábame hmyzie domčeky a nejaké tie rôzne výrobky, edukačné panely, ktoré sa budú umiestňovať na základných školách v Holíči a na materských školách v Holíči. Škola je vybavená aj učebňou, kde sa žiaci učia pracovať vo virtuálnej realite pomocou 3D okuliarov. Okrem odborov, ktoré boli spomínané, ponúka škola aj odbor kuchár či čašník a servírka. Práve teraz cukrári pracovali na dokončení vianočných cukroviniek. V jedálni, ktorou disponuje škola, varia žiaci, ktorí študujú odbor kuchár. Rovnako čašníci a servírky v jedálni trénujú praktickú časť svojho štúdia.
Škola má vlastnú autoškolu, trenažér aj vlastné autá. Stredná odborná škola technická Jozefa Čabelku takisto otvára viacero odborov. V budúcom školskom roku budeme otvárať 5 študijných odborov. Sú to odbor ekonomika, logistika, operátor tlače, sociálno-výchovný pracovník a učiteľstvo pre materské školy a vychovateľstvo. Všetko, čo sa týka prijímacích pohovorov, kritérií alebo aj informácií o týchto študijných odboroch môžete nájsť na našej webovej stránke www.čabelkovci.sk. Možno by som len takú informáciu. Všetky študijné odbory sa môžu zapojiť počas štúdia do nášho programu Erasmus+. Sú to vlastne zahraničné stáže, ktoré ponúkame našim študentom. Sú to bezplatné stáže. Väčšinou teda máme spoluprácu s českými firmami alebo s českými školami a materskými školami. Študenti sa dokážu po ukončení štúdia bez problémov uplatniť na trhu práce. Nazreli sme aj do učební, kde sa realizuje vzdelávanie. Je to dielňa odborného výcviku. Prváci tu robia väčšinou kreslené návrhy grafické, prípadne robia nažehľovačky, ako sme si to tu ukázali pred chvíľkou. No a pripravujú sa teda na tú ďalšiu prax. Od odboru operátorov tlače sme prešli cez logistiku, ekonomiku poľnohospodárstva, učiteľstva pre materské školy a vychovávateľstvo až po odbor sociálno-výchovný pracovník. Takže toto máme učebňu, kde sa v podstate stretávame sociálno-výchovní pracovníci a budúce pani učiteľky do materských škôl. Momentálne tu prebieha v podstate také praktické ukážky terapií, biblioterapia, muzikoterapia, dramatoterapia. Dievčatá si pripravujú rôzne aktivity, ktoré potom môžu v podstate v praxi využiť pri už konkrétnych prijímateľoch sociálnych služieb, pri deťoch v centrách pre deti rodiny, pri detičkách v azylových centrách alebo pri senioroch v domovoch sociálnych služieb. Stredná odbor Odborná škola technická Jozefa Čabelku a Stredná odborná škola dopravy a služieb ponúkajú tiež svojim študentom duálne vzdelávanie. Spojená škola je teda pre záujemcov jednou z možností. Žiaci tu naberú dôležité skúsenosti a vzdelanie potrebné k ich budúcemu životu.